Takže ahoj, vítam vás pri dnešnom ďalšom videi. Dnes vám ukážem, ako robiť PNG nadpisy a PNG nadpisy s obrázkom. Takže otvoríme si nový papier, dáme si napríklad 600 na 150 a toto musíme mať zaškrtnuté s fajkou a dáme OK. A vlastne keď je to štvorčekové, to znamená, že je to priesvitné. Dáte si text a ja som Nimraj. Takže naťukám si Nimraj, dám si farbu, dám si toto, tu si nastavíte efekty, aké chcete a dám OK. A ak to idete ukladať, tak dáte uložiť yes a tu si dáte, tu nám musíte dať PNG a vlastne napíšete Nimraj a dáte uložiť, ale uložiť, potom toto všetko poťukáte yes, ale ja to nechcem uložiť, lebo mne to netreba. No a ako urobiť nadpis obrázkom. Takže vlastne načítame si nejaký obrázok v PNG tvare, aby malo presvitné toto pozadie. Je to jednoduché, napíšete do Google PNG a vám to nájde. Troška si ho... Pardon. Musíme to zapnúť znova, troška mi to blbne, pretože keď natáčam video a zároveň niečo robím, tak je to takéto divné na tomto počítači. Vlastne notebooku, no to je jedno. No, takže si otvoríme nejaký obrázok. Ja tu mám Maggie Simpsonovú. A kliknete pravým a dáme image size a dáte vlastne ja stále mením tento spodok 300. Ešte menšie, 200. Tak áno, najprv to uložím. No a teraz dám nový papier, dám 200. Pridám si text. Neviem, jak sa to píše, Magie alebo Magie, to je jedno. No dobre, nechám to tak. Teraz si otvoríme Maggie. Dáme si šípku, potiahneme, copy, paste, prilepíme takto. Tento obrazok zavrieme. Tak a máme hotové a dáme yes. A PNG a takto viete. Postup je rovnaký. Takže ďakujem, že ste sledovali toto video. Dúfam, že ste spokojní. A to je asi všetko. Sledujte aj ďalšie časti a zatiaľ ahoj.